Podstata Feynmanovej techniky spočíva v tom, že danú tému učíte niekoho iného. Tak najrýchlejšie zistíte, kde sú trhliny vo vašich vedomostiach. Iba 4 kroky a tému budete ponímať do hĺbky a zapamätáte si oveľa viac informácií. Feynmanova stratená prednáška. Feynmanova technika je mentálny model, teda všetky myšlienky týkajúce sa konkrétneho problému, s ktorým prišiel fyzik Richard Feynman, držiteľ Nobelovej ceny. Feynmana nazývali aj vynikajúcim vysvetľujúcim fyzikom. Dokázal sprostredkovať aj tak zložitú tému, ako vie kvantová fyzika prakticky komukoľvek. David Gutstein vo svojej knihe Feynmanova stratená prednáška Pohyb planet okolo Slnka uvádza, že americký fyzik sa hrdil tým, že aj tie najzložitejšie a najkomplexnejšie myšlienky dokáže vyjadriť jednoduchými slovami. Gutstein raz Feynmana požiadal, aby mu vysvetlil, prečo pre častice so spinom 1 polovica platí Fermiho Diracovo rozdelenie. Feynman sa rozhodol, že na tému napíše prednášku pre vysokoškolákov v prvom ročníku štúdia. O pár dní sa však vrátil s prázdnymi rukami. Nedokázal som tému zredukovať na úroveň pre prvákov. To znamená, že Feynman nevedel problematiku vysvetliť jednoduchými slovami. Problém bol však s informáciou a nie vo Feynmanových učiteľských schopnostiach. Celé to spočíva v 4 jednoduchých krokoch. Poprvé, zvol si tému, ktorú chceš pochopiť a začni ju študovať. Na jednu stranu zošita si napíš všetko, čo o danej téme vieš. Keď sa niečo nové naučíš, dopíš to tam. Po druhé, predstavuj si, že tému vysvetľuješ spolužiakom. Uisti sa, že na vysvetlenie používaš jednoduché slova. Po tretie, ak sa zasekneš, vráť sa späť ku knihám. Medzery vo vedomostiach by mali byť jasné. Problémové časti znova naštuduj, až kým ich nevieš vysvetliť. Po štvrté, zjednodušuj a používaj analogie, podoby. Celý postup zopakuj a slovnú zásobu zjednodušuj, fakty spájaj pomocou analogií, aby si prehlbil porozumenie témy. Feynmanova technika je skvelá, keď sa potrebujete naučiť nové témy, zlepšiť pochopenie alebo si kvalitnejšie zapamätať fakty či pripraviť sa na skúšku. Používate na učenie podobné metódy? Napíšte nám ich kľudne do komentáru. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber. Buďte smart, buďte interes.